Priatelia, ahojte, zdravím vás. Dneska sme došli na cintorín do Sladkovičova. Ideme čistiť náhrobný kameň. Poďte sa so mnou pozrieť, ako vyzerá. Takže dneska to bude naozaj že výzva pre nás, makačka. Poďte sa pozrieť. Pozrite sa na toto. Neviem, čo mám k tomu dodať. Ale tu je to, že naozaj, že brutál, ale že brutálne. Poďte sa na tento. Neviem však. Napíšte mi do komentára, čo si o to myslíte. A ako hovorím, nie sme kúzelníci, zázraky nevieme robiť, ale pokúsime sa spraviť pre klienta všetko, čo bude v našich silách, aby bol spokojný. Takže ideme na to, poďte so mnou, let's go! Priatelia moji milí, takže dokončili sme ten náhrobný kameň, ktorý som vám ukazoval. A poďte so mnou pozrieť, jak to vyzerá. Ja si myslím, že to je top urobené. Takže je to takto. Takže plieseň zmizla. Takže vlastne takto to vyzerá, ako to vidíte teraz. Takže ideme to ešte naimpregnovať. Aby vlastne zachytávalo vlhkosť celkovú a urobili sme všetko, čo sme mohli, čo bolo v našich silách. Takže ďakujeme za všetko a nezabudnite nás sledovať, dajte odber na našom YouTube kanáli a buďte vždycky s nami. Ahojte, čaute.